Dôležitý úsek diaľnice D3 medzi Čadzou a Svrčinovcom s dĺžkou 5673 metrov bol slávnostne otvorený 21.12.2020. Diaľnica prechádza mimoriadne náročným terénom a obsahuje 19 mostov, 41 geotechnických konštrukcií a 28 protihlukových stien. Pri budovaní diaľničného úseku sa však zabudlo na migrujúcu zver. V tunajších na zver veľmi bohatých lesoch sa v hojnom počte vyskytuje vysoká zver, medveď hnedý, vlk dravý alebo rys ostrovit. Preto sa po pripomienkovaní kompetentne rozhodli vybudovať zelený most. Zelené mosty sú v Európe rozšírené od 50. rokov 20. storočia. Prvý zelený most bol postavený vo Francúzsku. Výskumy, ktoré skúmali problematiku zelených mostov, ukázali, že nadchody a podchody pre zvieratá šetria nielen peniaze, ale aj životy ľudí a zvierat. Zelené mosty zvyčajne vyzerajú ako nadjazdy pre automobily, ale sú doplnené miestnou flórou. Keď ich človek vyslovene nehľadá, veľmi ľahko ich môže prehliadnuť. Výstavba zeleného mostu vo Svrčinovci by mala stáť 17,8 milióna eur. Stavbu realizujú dve firmy, Váhostav a Kombín. Dĺžka výstavby tohto ojedinelého stavebného objektu sa odhaduje približne 1,5 roka. Ukončenie výstavby je naplánované na koniec roka 2024. Stavebne je zelený most rozdelený na dve časti. Časť A obsahuje dva tunely. Jeden ponad cestu 1/11 a druhý ponad Šlahorov potok. Časť B obsahuje jeden tunel na trati železníc Slovenskej republiky. Konštrukcia všetkých mostov je tvorená jednopolovou oblúkovou konštrukciou z prefabrikovaných železobetónových dielcov. Založenie mostov je hlbinné na stĺpoch, vyhotovených tryskovou injektážou s monolitickým základom. Vegetácia na moste bude zohľadňovať migráciu viacerých druhov zvierat. Voľná šírka medzi jednotlivými bariérami bude približne 80 metrov. Zaujímavosťou zeleného mosta bude 1,5 metra široký monitorovací pás z jemného piesku, ktorý bude pretínať most a bude ukazovateľom využívania mosta zvieratami. Bariéry budú vyhotovené z masívnych prvkov s povrchovou úpravou imitácie dreva s výškou 2,5 metra. Účelom výstavby zeleného mosta je zabezpečenie a zachovanie nadregionálneho biokoridoru pre veľké šelmy a ostatnú zver obývajúcu okolie obce Svrčinovec. A to je z videa o ojedinelom stavebnom diele zeleného mosta všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám naše video páčilo, môžete podporiť našu tvorbu lajkom, komentárom, zdieľaním videa s priateľmi a odberom nášho kanála Rodinka na výlete.